Normálne ma nasral ten hajzel, dám si Scar. Som zvedavý, či aj na Scar bude hovoriť, že to piči všetko je overpowered, čo ho zajebe, vieš. A pritom vôbec to nie sú také zbraně, s ktorými to hrávajú tí ľudia. Prvý, čo? Inak mohol by tvoj brat hrať troška. Piča, som to nebal. Ešte bol predbehli. Kde sme ťa predbehli? Kto? Nie, tretí. Ty si tretí? Ty. No však... Ja viem, že som tretí. Ale som si tu vypisoval s tým kokotom, lebo ma nasral. Jaj. Toto bolo dobré, ešte sa potkne pol chlapíka. Tu máš. Do piči jednou ranou do hlavy. A Scar je potom čo? Není overpowered, buzerant. A čo chcel kokot? Ešte takto to vidíš? Čo? No nestíhame sledovať, že koho som zabil. Tu máš do piči. To sú kokoti. Úplne ich ničím. Na sračky ich ničím tým Scarom. Nemá, ty kokot. Koľko tak toto si nahrám, toto kolo. Ja začínam byť slepý. Ty koľko si ma predbehol? Však lebo som si dal Scar do piči, lebo si myslia, že ASO je overpowered. Tu máš overpowered weapon, buzerant. Už ma zajebal. Nevadí. Kokos, ale toto bolo dobré kolo. Oživili ma. No dobre, poďme ďalej teda. Kurva jedna. Dobre si to stál, jebanec. Ale toto si nahrám, toto... Kokos, oživili ma. Ja. Dobre. No, sakra, sakra. Do prdele. Koľko som to bol aký jebo? On ma normálne predbehol, cudzí. Jak ťa predbehol? Bežíš, že on ma predbehne odzadu. Iba beží vedľa mňa. To musel byť nejaký jebo. Jebem na to. Vyjebanec.
Kokos, ty tam jak hraješ do piči, dobre, trháš klávesnicu. Jebanci. Haha, ešte aj bazukou som ho dal, ja sa poserám. Kokos, zase prvý. Kokos, 113. Kedy spravil? Tak toto bolo dobré, 116 ku 24. Kokos. 116, 106, nie, 115, no píče. O jedno som to vyhral. Normálne. 46 rebornov, ty kokos. Servis starý 4. Normálne. 116, 24, 115, 74. Dobre. Kokos, ty